domácim. Neviem, ako to nikdy stvorilo označiť, ako druhá liga sa mi zda trošku nestvorila, ale pravdou je, že slovenský rally pohár dáva možnosť posádkam, ktoré možno nemajú až toľko prostriedkov, možno ani toľko času, ale ako vidíte, majú krásnu techniku, v tomto prípade už tak trošku historickú Škodu 120S. Sme v triede rally pohára 1, teda v tej papierovo objemovo najslabšej triede, ale určite by som túto dvojicu nepodceňoval. A zo štartovej rampy Pavol Zajac, Matej Zajac. Šťastnú cestu a nepoškriabte to, prosím vás, lebo toto je jedno nádherné autíčko. A samozrejme v neposlednom rade mi tu šepká riaditeľ súťaže, pretože ten dobre vie, komu treba poďakovať. 7. rally Lubeník bola súťažou návratov. Táto súťaž včera večer začala slávnostným oficiálnym slávnostným začiatkom a dnes oficiálne ju môžeme ukončiť. A naozaj s úsmevkou a predsa len prichádza Škoda 120S. Pavol Zajac, Matej Zajac, víťazí triedy RP1.
Takže dochádza k prvému dekorovaniu. Starosta obce Lubeník, pán Lubomír Kysel a Marek Podobník gratulujú týmto milým jazdcom, ktorí doviedli 120 do cieľa. Gratulujeme. Tri rýchlostné skúšky absolvovali a pozrite sa, zo 120 zvíťazili v tejto triede, trieda FP1. Takže páni, ďakujeme aj za váš výkon, aj za to, že ste dodržali, čo som vás prosil, toto auto nepoškriabať. Podarilo sa.